Opäť zdravíme všetkých vyznávačov outdoorových aktivít a vítame vás pri sledovaní tohto kanálu. V tomto videu navštívime Vysoké Tatry, ktoré sú najvyšším a zároveň najnavštevovanejším pohorím Slovenska. Prejdeme si tie najznámejšie vysokohorské chaty ako Skalnatú chatu, Zámkovského chatu, Tériho chatu, Zbojnícku chatu, Sliesky dom a po ceste vystúpime na vrchol Východnej Vysokej. Trasa vo videu začína neďaleko Skalnatého plesa, ktoré je pohodlne prístupné lanovkou. Niekoľko málo metrov pod konečnou stanicou lanovky sa nachádza Skalnatá chata. Jej história siahá až do roku 1841, kedy turisti a horskí vodcovia upravili priestor pod previslou skalou. Vznikol tak podnet na vybudovanie útulne, kde mohlo prenocovať až 25 osôb. Útulňu prestávali na chatu, ktorá sa stala jednou z najvyhľadávanejších v Tatrách. V roku 1972 bola vyhlásená za nespôsobilú a slúžila ako sklad. Nemilý osud chaty zvrátil Laco Kulanga, nosič a rekordér tatranských chát. S priateľmi spoločne chatu zrekonštruovali a uviedli do prevádzky. Viete sa tu občerstviť či najesť. Chata funguje celoročne, ceny sú primerané a je tu menej ľudí ako v zariadení pri konečnej stanici lanovky. Po lomníckej výhliadke a po stretnutí so známou líškou, ktorá sa tu potuluje, nasleduje Zámkovského chata. Jej história začína v roku 1943, kedy ju Štefan Zámkovský postavil. Nosič Tériho a Zbojníckej chaty a najlepší horolezec svojej doby. Chata nemala oficiálny názov, ale nikto ju nepoznal inak ako Zámkovského chata. Po víťaznom februári v roku 1948 chatu znárodnili a rodina Zámkovských ju musela neskôr nespravodlivo opustiť. Dostala nový názov Chata kapitána Nálepku. Domáci turisti a horolezci ju však naďalej nazývali starým názvom a väčšinou skrátene Zamka. V roku 1991 bolo učinené zadosť a chata sa oficiálne stala Zámkovského chata. Chata je napájaná diesel agregátom a malou vodnou elektrárňou, ktorá v letných mesiacoch ušetrí až 2000 litrov paliva. Na chate je 25 lôžok v 6 izbách. Je otvorená celoročne a je zásobovaná nosičmi z hrebienku. Vďaka chatám, lanovkám na Skalnatom plese a pozemnou lanovkou na hrebienku je malá a veľká studená dolina najnavštevovanejšou vo Vysokých Tatrách. V dolinách potoky vytvárajú sériu vodopádov ako Obrovský vodopád a vodopády Studeného potoka. Cesta ďalej pokračuje malou studenou dolinou popri malom Studenom potoku. Chodník medzi Zámkovského a Tériho chatou prekonáva 540 výškových metrov a dá sa zvládnuť za 2 hodiny. Posledný 200-metrový prach prekonáva serpentínami. Jazernú stenu, ako sa prach nazýva, zdobí zlatý vodopád Studeného potoka. Dolina sa ďalej rozširuje a vytvára sústavu ľadovcových kotlov s názvom Kotlina 5 spišských plies. Ďalšia významná chata na trase je Tériho chata. Chatu dal postaviť v roku 1899 uhorský karpatský spolok na základe osobnej iniciatívy Edmunda Tériho. Bol to banskoštiavnický lekár, ale aj priekopník horolezectva, ktorý sa významnou mierou zaslúžil rozvoj tatranskej turistiky. Na stavbu bolo treba vyniesť viac ako 50 tón materiálu na chrbtoch nosičov. Pri prácach sa striedalo 125 robotníkov. Architektom bol spišsko-sobotský architekt Gedeon Majunke. V rokoch 1983 až 84 prešla chata rozsiahlou rekonštrukciou, ale napriek tomu si dodnes zachovala svoj typický vzhľad z prelomu storočí. Kapacita chaty je 24 postelí v 3 izbách. Na každej posteli sú 2 deky a vankúš. Toalety a umýváreň sú v chate. V umývárni tečie iba studená voda a chata je plne elektrifikovaná. 5 spišských plies je pomenovaných jednoducho, podľa ich počtu a polohy. Najväčšie je Veľké spišské pleso s rozlohou 3,5 hektára. Kotlinu lemuje rad tatranských končiarov, ktoré sú najvyššie v celom pohorí. Hneď 4 z nich sú vyššie ako 2600 metrov. Napravo Lomnický a Pyšný štít, uprostred ľadový štít, ktorý je najvyšším vrcholom v hlavnom hrebení Vysokých Tatier a malý ľadový štít. Cesta pokračuje k rázcestiu pod Sedielkom, ktoré je najvyššie položené turisticky dostupné sedlo. Odtiaľ viete prejsť Javorovou dolinou až do Tatranskej Javoriny. Trasa vo videu pokračuje do Priečného sedla, ktoré je asi na 50 metroch zaistené stupňami a niekoľkými reťazami. Trasa je od roku 2013 obojsmerná, lezecká obťažnosť 1, čiže sa budete skal pridržiavať a pomáhať si rukami. Zvládnutelné bez ďalšieho istenia.
Sedlo je vlastne dvojsedlom, medzi priečnou a širokou vežou, rozdelené priečnou vežičkou. Za priečným sedlom sa nachádza veľká studená dolina. K Zbojnickej chate to odtiaľto trvá približne 1,5 hodiny. Turistická cesta, ktorá vedie zo sedla k chate, sa nazýva tiež Ostravská cesta, po veľmi aktívnom ostravskom turistickom oddieli, ktorý ju v rokoch 1935 až 1937 vybudoval. Minieme Sivé pleso a neďaleko chaty sa nachádza Starolesnianske pleso a následne Sesterské pleso. Vo Veľkej studenej doline sú kamziky na dennom poriadku, tu ich uvidíte z bezprostrednej blízkosti. Nachádza sa tu aj najväčší počet plies, je ich spolu 26, čo tvorí na počet až šestinu všetkých plies v Tatrách. Najväčšie je ľadové pleso s rozlohou takmer 2 hektáre. Ďalšia chata na tejto trase je Zbojnická. Zbojnická preto, lebo ju obklopujú Zbojnické plesá, Zbojnické sedlo a Zbojnická kopa. Vznikla v roku 1907 ako poľovnícka chata. Pôvodne jednoizbová chata bola pre jej chladný a vlhký interiér prezývaná Márnicou. Terajšiu podobu začala dostávať v roku 1983. V júni roku 1998 chatu zničil požiar. V júli toho istého roku tu spravili provizorný bufet, stanicu horskej služby a nocľaháreň pre brigádníkov. O 3 roky na to bola rekonštrukcia chaty dokončená a je otvorená celoročne. Chata má kapacitu 27 postelí na hornom poschodí. Na chate je umýváreň so studenou vodou. Elektroniku vám nabijú v kuchyni. Toaleta sa nachádza mimo chaty. Celkovo je v slovenských Vysokých Tatrách turisticky prístupných až 10 vrcholov. Od najvyššieho sú to Rysy, Kriváň, Slavkovský štít, Východná Vysoká, Kôprovský štít, Svinica, Jahňací štít, Hrubý štít, Predné Solisko a Veľká Svišťovka, kde Svinica a Hrubý štít sú dostupné iba z poľskej strany. Cesta od Zbojnickej chaty na druhý deň pokračuje do sedla Prielom. Sedlo je dôležitým priechodom medzi Veľkou studenou dolinou a Bielovodskou dolinou na Lisú poľanu. Je o niečo málo náročnejší ako priečné sedlo, na asi 50 metroch s lezeckou obťažnosťou 1, v závere a na druhej strane zaistený reťazou. Ďalej okolo zamrznutého plesa do sedla Poľský hrebeň. Poľský vraj preto, lebo ho v minulosti využívali pašeráci prenášajúci tovar z Poľska a do Poľska. Z rozcestníka na Poľskom hrebení sa viete dostať na ďalší ľahko prístupný vrchol Vysokých Tatier, a to na Východnú Vysokú. Vrchol s nadmorskou výškou 2429 metrov nad morom ponúka výhľad do 3 dolín. Do Veľkej studenej na Zbojnickú chatu, do Velickej na Velické pleso a Slieský dom a do Bielovodskej doliny. Na dolinovej terase vo výške 1928 metrov nad morom leží dlhé pleso.
Skarové jazero má rozlohu 60 árov a hĺbku 5 metrov. Nižšie sa vo Velickej doline nachádza tzv. Kvetnica, botanicky pestrá lúka nad Velickým vodopádom. Z Kvetnice vedie neznačený úzky chodník, smeruje do tzv. Velickej próby, ktorá je obyčajne výstupovou cestou na Gerlachovský štít. Na zostup sa používa väčšinou tzv. Batizovská próba, klesajúca na opačnú stranu do Batizovskej doliny. Záujemcov o výstup treba však upozorniť, že ho môžu uskutočniť iba v sprievode horského vodcu. Velické pleso sa nachádza pod Kvetnicou. Na jeho brehu stojí horský hotel Sliesky dom, ktorý je najväčším vysokohorským ubytovacím zariadením v Tatrách. Súčasnému hotelu predchádzala Blásyho chata a neskôr Hunfalbyho chata. Teraz je stavba prebudovaná na štvorhviezdičkový hotel, unikátny najmä svojou polohou, ktorá umožňuje výstup priamo na najvyšší vrchol Slovenska. Po kompletnej rekonštrukcii ponúka hotel ubytovanie v 36 izbách a 8 apartmánoch, ktoré vychádzajú z pôvodnej historickej dispozície budovy. Hotel ponúka aj turistické ubytovanie v izbe pre 12 osôb a turistické stravovacie zariadenie. Ďalej je k dispozícii reštaurácia, wellness, výrivka, sauny, masáže, internet cez Wi-Fi, možnosť platiť kartou a skrátka všetko, čo v štvorhviezdičkovom hoteli nesmie chýbať. Cesta zo Slieskeho domu pokračuje do Starého Smochovca, najstaršej tatranskej osady. No a to je z tejto časti o Vysokých Tatrách všetko. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať palec hore a začnite kanál odoberať. Dúfame, že video je pre vás inšpiráciou na vlastné aktivity vonku. Ďakujeme za pozretie a vidíme sa na budúce.